Ditka? Jak cię? Bohobski. No, nie wyzeraš tak. Teda, ty stále vyzeraš bohobski, ale... Čo sa to stalo s našou svadbou? Tak to sa nikdy nezoberieme. Vítka, zoberieme. Ale kedy, Miki? Tak keď príde tvoja babka naspäť. A čo ak som nie? A potom bude pohreb, potom bude mama držať smutok, potom sa zoberieme až o rok. Ja som už tak veľmi chcela byť vydatá. Chcela som, aby sme mali spoločnú domácnosť, aby sme spolu mohli normálne žiť, aby sme sa nemuseli chodiť milovať do tej smradľavej chalupy. Vstávaj. Vstávaj, ideme. Kam? Však ideme sa zobrať. To myslíš vážne? Však úplne. Boh už nás čaká, ne? Ale naši nás dorazia, ak im povieme, že... nepovieme im nič. Ty by si ma zobral za chrbtom svojho ňaňa. Áno, ale musíme ísť hneď. Dobre, tak ideme hneď. Dobre. Ale Petra je v nemocnici. Ja nemám svedkyňu. Joj, no tak zavolaj Ivanu. No, tak Petra sa Adam nenazlosti, no, nie? A nech sa nazlosti. Veď to kvôli nej je z tejto svadby takýto chaos. Dobre, tak poďme. Poďme, počkaj, to ideme cez okno? Nie, cez okno, v žiadnom prípade, ja si nemôžem zničiť čaty. No, ale keď pôjdeme cez dom, tak nás všetci uvidia, nie? Tak to nás môže vidieť. A tak si budeme dávať pozor. Poďme. No, poďme. A vy dvaja kam idete? To my sa ideme len tak prejsť. Prejsť? Mm-hmm. Takto? V svadobných šatách? Mami, ideme sa zobrať. Však sme si povedali, že to nikomu nepovieme. Ale mami, nebudem klamať. Mami, ak sa teraz nezoberieme, tak potom budeme mať ďalšiu šancu, kto vie kedy. A my už naozaj nechceme tak dlho čakať. Tak veľmi sa chcete zobrať? Áno. No dobre, tak... Tak dobre, tak máte moje požehnanie. Ďakujem. Máme. A možno by sme mohli zavolať aj mojho ňaňka, ne? Šibe ti? Nie. Však si videla, že tvoja mama... Ale moja mama je normálna. Tvoj otec by sa začal rovno hádzať o zem. Nie, Michita, nechaj to tak, veď my to potom spolu oslavíme. No choďte už, šup, nech vás nikto nevidí. Mami, čo ak babka? Za babku sa môžeme len modliť. Ale určite by bola šťastná, že má aspoň jednu vnúčku pod čepcom. Choďte už, šup. Ďakujem. Veľa šťastia.